je členkou Národného divadla? Nie z Národného. Škoda do pekla. Zuzinička, láska, prosím ťa, poraď mi. Presne, no, poraď. Pre mňa mne veľa pomôže, keď viem, že či je členkou súboru nejakého divadla, alebo je to externistka. Ste členkou divadelného súboru? Je členkou činohry jedného bratislavského divadla. Áno. Čiže tým pádom, keďže to nie je Národné divadlo, je to divadlo Astorka. Čiže tým pádom, keď to nie je Národné divadlo, je to divadlo Astorka. Dobre sa pýtaš, Marian, výborné. No dobre. Dobre. Yes, tak máme aspoň yes, divadlo. Tak, no, máme dobre, aspoň no, počkaj, tak v tom prípade takže to je, ale to Anka tu nebola? Napríklad. Takže by to mohla byť napríklad. Anička Šišková. Anička Šišková. Martuška Sladečková. Alebo Zita Furková. Pani Zita Furková. Martuška, to by to mohla byť. Spýtaš sa, či zaznelo jej meno. Zaznelo to meno už v tejto malej, krátkej, veľmi roztopačitej úvahe. Áno. Zaznie. Tak sme dobre. Fú, ale aspoň ako... A keďže ste povedali tri mená a ste traja ešte a v poradí, tak by to mohlo byť fajn. Mohlo by to výsť. Počúvaj. Marian? Prvé meno je Marta. Áno. Fantastické. Fú, to, chvála tak Bohu, to teším sa. Tak to je Marta Šišková. Počkaj. Stále to môže byť Juro Nvota. Nie, dámy a páni, toto nie je Marta Sladečková. V jednom programe dávno sa to vysielalo na joke, že spolužiaci... Áno. A tam sme spolu robili. Aj my. A ja, áno, a ja som dokonca tam spieval You are so beautiful. Berieme späť. A ja som s Martuškou, kedy si chodívala k nám do panelu, my sme mali takú veľmi zvláštnu reláciu, ale nebola úplne zlá. Kto hovorí pravdu, sa to volalo. Takže... Tak skúste povedať to meno, aby bolo jasné, či sa bavíme o tej osobe. Môžem niečo povedať, toto nie je Martuška Sladečková. Dámy a páni, toto je Slovenska, Whitney Houston, Marta Sladečková. Áno, toto je... Viete, v čom ste sa domýlili? No, takto dlho sme už dávno nemali tie škrabice. Seriál nie na Jojke. Presne tak. To som povedala. Lebo ten, v ktorom aj ty účinkuješ, ešte stále má dobek, síce reprízový, ale má v inej televízii. A tam Martuška Sládečková ešte stále aktívna. A ty jediná si sa neopýtala, bála si sa, že... Bála som sa. Či spolupracujeme. Lebo mne toto moc nepomáha, táto otázka, že či sme sa stretli, nevieš, ak tých robôd už tiež bolo hociako, čiže to mne nepomôže. Marti. Vrátime sa späť do tvojich začiatkov, lebo málo kto vie, že ty si v podstate aj nechcela byť herečka, si herečka. Zrazu výborná herečka. Co še stalo? Co še stalo? Je to veľmi jednoduché. Ja som stále všetko opakovala po mojej staršej sestre. Ona išla na gymnázium, ja som išla na gymnázium. Ona išla na chemicko-technologickú. Ja som si dala prihlášku na chemicko-technologickú. Ale do toho prišiel Roman Polák, môj spolužiak, zo základnej, zo strednej, zo všetkých škôl. Áno. A on mi povedal raz, že Marta, ja idem na režiu, nechceš ísť na herectvo? To je úplne presné. Tak som si povedala, že aha, a čo mám urobiť? Tu som vypnul také veci a oni ti pošlú nejaké texty a to sa naučíš a poď. No, tak som išla a som tu. Wow, no Roman Polák, so Zuzkou sa dobre hrá. So Zuzou sa výborne hrá. Moja so Zuzou láska. Sa aj výborne na dovolenky chodí. Vy spolu aj dovolenku jete? Ale to bolo také nechtené čaro. A to ja chcem počuť. Sme sa ocitli v Thajsku spolu, ona s Myškom, ja so Zuzkou Klučkovou. To bola jedna z najkrajších a najzábavnejších dovoleniek. Áno. Ktoré som zažila. Ja si len pamätám, že jeden zážitok, jak doslova, sme boli. Doslova, Martuška, povedz, môj muž ju na rukách nosil. Musím áno. Povedať. Nie, na rukách, cez pleco ma prehodil. Ale pamätám si jeden zážitok zo Singapúru a tam ten bazén. Ježiš, Martuška, to nehovor. Áno, nevadí. A sme tam sedeli a teda akože sme sa pozerali na ten Singapúr, bolo to úžasné a tak sme popíjali, rozprávali a zrazu prišla taká slečna, taká mladučka, pekná a hovorí, že prepačte, ja vás počujem, že hovoríte slovensky, ja som Slovenka. Tam som ako letuška a hrozne by som sa chcela s vami odfotiť so Zuzkou. Mohla by som. Tak ja som automaticky už vstala a idem a ona sa na mňa pozrie, že tak aj mamička sa môže odfotiť. A tak som prišla k cene. To je milé, to je pekné. Ale keď si spomenula tú Whitney Houston, tak ja vysvetlím. To je moja najobľúbenejšia príroda. Dabovala som Whitney Houston v... Bodyguardovi. Bodyguardovi, áno. Tak som to nadabovala, akože išla som po Novom meste nad Váhom, kde som vtedy bývala. A zastaví ma susedka a hovorí, Martuška, včera dávali toho osobného strážcu. Strašne krásne ste to nadabovali. A ste to naspievali. Takže odvtedy, ja keď stretnem Martu... A ja, že áno. I wanna roll!
on to you. I've got nothing. Nothing. Mieli sneš smotanky, keď ponúkajú. Prečo nie? Ale nie je to nádherné, že si počúva, to ten divák môže myslieť. Kedy máš šnúru po slovensku, prosím. Už som to prenechala iným Whitney. Tak toto si budeme pamätať, túto príhodu. Prihodná sa, nepoznal som ju. Ale vždy sa rád pozrieme, Marti, na tvoje herecké umenie, v čomkoľvek, v čom sa objavíš. Marta Sladečková, náš tajný host. Ďakujem krásne. Toto celé bolo inkognito. Ďakujeme vám veľmi pekne. Veľmi, veľmi úprimne to myslím. A veľmi sa budeme tešiť na spoločné stretnutie opäť niekedy na Jojke. Prajem krásny večer. Vidno ti kurča. Tebe ide. Ide ti kurča. Mám kurče. Pozrel sa mu do usiet. Spýtali sme sa Marcelého Forgačemu. Popýtali sme sa. Popýtali sme sa Marcelého Forgačemu a Michaleho Hudakemu. Marcelého. Pán Čajakovský. A no, tu sa pláska. V sobotu som so synom čistil auto, sa ma po pol hodine opýtal, či nemôžem použiť špongiu. Ježiš, Mížu, to je výbor, to stínem rovno zapísať. Počkej. Na chodení do práce neznášam dva momenty, chodenie a prácu.